Ak ste developer v roku 2026, musíte ísť na predaj inak, ak nechcete, aby váš projekt zapadol v priemere medzi desiatkami ďalších ponúk. Vaše drahé vizualizácie nikoho nedojímajú. Sú to len pekné obrázky v mori ďalších stoviek inzerátov. Ak chcete, aby sa kupujúci zastavil pri vašom projekte, musíte mu predať emóciu, nie metre štvorcové. Obrázky už nikoho neohúria, ale video s emóciou zabezpečí podpis na zmluve. Statický render je bez duše, bez pohybu, bez atmosféry, bez života. My vezmeme vaše existujúce vizuály, prípadne vytvoríme nové, lepšie a vdýchneme im pohyb. Rozhýbeme kamery, necháme pracovať svetlo a do priestoru vložíme život. Rodinu pri raňajkách alebo príjemný večer na terase. Zrazu to nie je len položka v cenníku. Je to domov, v ktorom sa klient vidí ešte skôr, než položíte prvú tehlu. A tu je najlepšia časť pre váš rozpočet. Nepotrebujete drahý filmový štáb na mieste. Stačí nám to, čo už máte my z vašich dát, vytvoríme dynamický film, ktorý dorúči výsledky oveľa skôr. Keď sa kupujúci v priestore uvidí, prestáva riešiť cenu za meter a začína riešiť termín odovzdania. To je moment, kedy ste vyhrali. Prestaňte utápať peniaze v statickej inzercii a billboardoch, ktoré nikoho nezaujímajú. Dohodnite si stretnutie a ja vám ukážem, ako z vášho projektu spravím stroj na peniaze.